Všetko zakázané bolo zrazu povolené. Začali sa nosiť roztrhané rifle, čo bolo dotedy absolútne tabu, to neexistovalo. Všetko ukryté bolo zrazu odhalené. Každá chcela byť kulturistka, každá chcela cvičiť s činkami. Až bol problém ich ukočírovať. A všetko nevinné bolo zrazu šteklivé. Sledujte ďalšiu časť dokumentárnej série RTVS Tentoraz o novovznikajúcom kulte tela. Fetiše republiky. V premiére v stredu o 22:05 na Jednotke.